Toto je kratší text získaný od Miroslava Dzurendu. Celé hmotné stvorenie je postavené na dualite založenej na sexe, archetypoch mužského a ženského princípu a zároveň na troch kvalitách hmotnej prírody: dobre, vášni a nevedomosti. O jednotlivých kontextuálnych vlastnostiach oboch princípov by sa dalo písať v protikladoch aj rozsiahlejšie než v pár príkladoch, ako napríklad dominancia a submisivita, rozum a cit, konkrétnosť a abstrakcia, idealizmus a materializmus, požívateľ a požívaný. Na popísanie informačnej podstaty tohto príspevku však bude stačiť aj redukovaný a pravdepodobne aj najzákladnejší: sloboda a bezpečie. V akejkoľvek situácii sa v stvorení nachádzame, musíme si v tejto dualite stále vyberať, či chceme slobodu alebo bezpečie, a nakoľko sa oba princípy v základe vylučujú, nikdy ich nemôžeme mať absolútne a trvalo oba naraz zjednotené. Sú prípady, kedy to tak človeku niekedy môže prísť, napríklad keď sa do niekoho zaľúbi. Čo sa ale v skutočnosti deje, je to, že vonkajšia sloboda plynúca z konfrontácie nepoznaného a nového, dobývania a spoznávania druhej osoby sa zároveň spája s vnútornou slobodou, vlastného dočasného oslobodenia z duality vlastnej mysle v dôsledku premostenia vedomia na nový nepoznaný objekt pozorovania a ilúzie bezpečia plynúcej z reciprocity rovnakého záujmu druhej osoby o prvú, ktorá vrcholí v ich vzájomnom subjektívnom emocionálnom prežitku, ktorý spoločnosť nazýva zaľúbenie. Každý z nás však má do istej miery zrealizované, že ako náhle sa s niekým novým lepšie spoznáme, do prežitku sa vkradne analytickosť, ktorá sa začne v rovnakej dualite buď pýtať, prečo vlastne s takým človekom niečo riešim, alebo si to začne ospravedlňovať rôznymi mentálnymi konštruktami v závislosti od toho, či je základom túžba po slobode alebo bezpečí. Väčšinou sa potom stáva, že aj napriek nezhodám v motívoch toho, kto čo od toho vzťahu očakával, takto ľudia s úmyslom nestratiť svoju investíciu ostávajú spolu a snažia sa udržať svoj vzťah v nejakej kompromisnej jednote týchto protikladov, avšak už kalkulujúc na mentálnej úrovni, kde zároveň už bojujú na ďalšom poli duality, ja versus môj vzťah. Tým, že sa toto udržiavanie deje už v dualite a z duality samotnej, je však tento kompromis vždy na úkor iných vstupov, ktorých rozmer sú ochotní v tomto nastavení pre udržanie obetovať. Týmto spôsobom sa tento celok dokáže udržiavať v pomyselnej rovnováhe, avšak tým, že je vždy relatívny k niečomu, nikdy nebude úplne vnútorne naplňujúci. Takto to trvá do momentu, kedy nezhody prevyšujú tzv. Benefity. Ak použijeme analógiu interpretácie troch kvalít hmotnej prírody na zložky hmotného stvorenia, kde by nevedomosť reprezentovala systém, vášeň, svet a dobroživot, môžeme lepšie pochopiť, ako takto obdobne bojujeme na iných frontoch. Systém, zložka hmotnej reality v kvalite nevedomosti tu môžeme chápať ako spoločenský konštrukt, ktorý nám má umožňovať ľahšie dosahovanie vzájomných cieľov so spoločným menovateľom prežitie a je vo svojom základnom úmysle nástrojom vyriešenia problémov sveta, zložky hmotnej reality v kvalite vášne. Realita sveta je zas v základe taká, že máme telo, ktoré potrebuje neustále jesť, spať, ochranu pred počasím, chorobami a inými tvormi, ktoré by mu mohli ublížiť. Problémom súčasnosti je, že systém stratil svoju účelnosť v momente, kedy prestal primárne interagovať na problémy vznikajúce v rovine sveta v dôsledku absencie morálno-hodnotovej chrbtice v spoločnosťou prijatej paradigme, na ktorej systém funguje, a tým dovolil stať sa nástrojom dosahovania vlastných cieľov pár odhodlaných jednotlivcov na úkor jej iných členov. Momentálne už len prežívajúc a reagujúc primárne na seba a svoje udržanie a na svetové problémy až sekundárne, ak nie terciálne. Tí, ktorí stále veria v určitej miere v systémovú bezpečnosť, v ňom obdobne prežívajú na kompromisoch a sú neustále zmietaní medzi ideálom priemerného človeka, zredukovaného modelu osobnosti, ktorá nekoná na úkor druhých, prispieva prácou do spoločnosti a na základe tejto činnosti sú jeho základné svetové potreby zabezpečené. A na druhej strane realizáciou sa vo svojej vlastnej individualite, v ktorej sa od tohto priemeru stáva slobodnejšou. Samozrejme, systém počíta aj s tým, že sme všetci samostatné individuality so svojimi vlastnými túžbami a svetonázormi, čo sa síce zohľadňuje v tom, čo je v celku spoločensky priateľné, avšak toto rozmedzie je tiež v ohľade absolútna subjektívne a teda nemôže človeka naplniť. Človek to síce môže skúšať, čo sa prejavuje v sympatizovaní s určitými ideológiami, zavrhovaním iných a podobne, v závislosti toho, ako si svoju individuálnu slobodu predstavuje. Na tejto rovine potom môžu vznikať rôzne vzájomné konflikty, v ktorých, keď sa človek na nich podieľa,
získava ilúziu toho, že je slobodný a môže sa vo svete zmysluplne realizovať. Každý, kto niekedy skúsil urobiť verejne niečo nadštandardné s cieľom prelomiť sociálne bariéry podľa svojich predstav, určite registroval, ako sa na neho pri takomto akte ľudia pozerajú a hodnotia ho. Alebo sa nachádzal na opačnej strane a hodnotil sám. Napríklad, ak vidíme na ulici biologického muža oblečeného v ženských šatách s make-upom, parochňoj a dávame mu na základe nášho vnímania sveta hodnotenie sympatie alebo averzie. Toto sú spôsoby, akým sa v tejto dualite ľudia individuálne snažia realizovať a v súčte kolektívne určujú spoločenské rozmedzie medzi slobodou a bezpečím. V konečnom dôsledku však nie sú ani slobodní a ani v bezpečí, pretože už v základe vychádzajú z prijatých spoločenských noriem, ktoré ani nie sú ich, len ich prijali, a ktoré sú vždy v tejto dualite konfrontované rôznymi vlastnými predstavami o ich zlepšení. Tí, ktorí súčasné nastavenie systému hlbšie vnímajú ako obmedzujúce a nechcú v ohľade úniku z neho robiť kompromisy, majú opäť možnosť urobiť to v rovnakej réžii duality. Bezpečné, napríklad nejakým spôsobom vyhrať alebo zarobiť kopu peňazí, aby človek aspoň nemusel chodiť každý deň do práce, alebo slobodné, odísť zo systému, viac do reality sveta, žiť skromne niekde v chalúbke pri lese v spojení s prírodou. Ani tento krok však nerieši problém duality, nakoľko človek stále čelí práve tým problémom, ktoré chcel v základe riešiť zriadením systému a ktoré nevyrieši ani jeho úplným zavrhnutím či reorganizáciou. Utrpenie od vlastnej mysle a tela, iných živých bytostí, nehostinných podmienok prírody, chorôb, staroby a smrti, ktorej sa nakoniec nikto nevyhne. Môže na jednotlivé problémy reagovať spôsobom, že sa ich bude snažiť zmierniť, no vždy ostane v rovnakej dualite, ktorá obsahuje mnoho podôb. Čo nás privádza k tretej zložke reality, životu. Život je ako stály prúd, ktorý na živú bytosť vrhá rôzne systémové a svetové podnety v rôznych kontextoch. Je to úroveň, na ktorej sa je človeku najprirodzenejšie pýtať, či to, čo zažívam, je konečná realita. Či je mi to, čo zažívam, prirodzené a prečo sa mi to vlastne deje. Kam toto všetko speje? A zároveň je v tomto rozhovore život aj osobou, ktorá sa aj vo svojich odpovediach na tieto otázky neustále pýta. Chceš sa vrátiť do svojej večnej, blaženej prirodzenosti s plnosťou poznania? A my väčšinou odpovedáme: nie, vďaka. Ešte to skúsim v dualite, ale iným spôsobom. Teraz to už určite vyjde. Pokiaľ však budeme v zovretí materiálnej prírody, dualita sa nás stále bude týkať a s ňou spojené utrpenie, na ktoré sme si tak zvykli, že ho už ani nevnímame. Jedine v najvyššej osobe sa dualita spája v jednotu. Je to miesto, kde sme slobodní zo zovretia hmotnej ilúzie a zároveň v bezpečí toho, koho je všetko. Nikde inde to nie je možné. Ostáva potom už len posledná otázka. Koľko životov nám potrvá, aby sme to pochopili?